Ja viem, ja som to tiež nevedel. Najhorší bol ten Artur, či čo to bol s tým čarovým matom. To bolo strašné. A kde ťa prijali? Na ulici. A tebe? Ja na technickú. A čo tam budeš káť? To som frajer. Jedna ma. Poďte! Poďte! Ja si sadnúť? Bože, toto je tak krásne miesto. Je. Čo si robila, keby zomrel? Asi by som ti napísala, že si bol idiot. Aj to, že si ma mala rada. To je jasný, že hej. Ó. Áno? Poli, ahoj, to som Jakubová mamina. Áno? Je mi to strašne ľúto. Mal nehodu dneska.